To je rybonoh, soplinos, dvojčatá vreska a tres. Volám sa Štikút. To je hladnobrv obrovský. A Hulk. Keď prinesiem hlavu vreteňovca, tvoj hlavec. No a potom tu máme opachu ozrutnú. Prepáčte, slečna, ale priniesli ste mi nesprávne dieťa. Objednal som si chlapca XXL s vymakanými svalmi, silným žalúdkom a hrdinským duchom. A toto tu, to je nejaká hovoriaca rybia kosť. Ale nie. A teraz do pelechu, ty vyžatá kovása. Triskovar. Krídlo zmeň. Šepkajúca smrť. Bez zuby. Hrozná hrôza. Tajne sa venujem móde. Duplé mesožer. Takže vy súperíte o vresku? Celodenné krmenie all inclusive. Poďme vychycať. Štikút? Je to syn chladnobrva obrovského. Dračí majster a z celej tvojej flotily zostanú iba triesky.